Pred nejakou dobou sme robili progres na 7 dní versus fingerboard, ktoré bolo celkom zaujímavé a bolo to naozaj celkom ťažké, ale nakoniec som to celkom naučil. Potom sme tu mali ďalšie video, ktoré bolo v podstate finger scoot, čo je v podstate úplne rovnaké ako fingerboard, len to je vlastne kolobežka, používa sa to úplne rovnako, len to je možno trošičku ľahšie, ale veľmi ťarbavé na prsty, čo sme zistili. V podstate tu mám svoj fingerboard, ktorý som mával kedysi, je to brutál fingerboard, stále mi drží, aj keď už je taký dosť rozpadnutý. Tá jedna strana dosť tak pokulháva, je taká úplne, že dosť v prdeli, aj ten grip už není buhvico. Tu mám samozrejme kolobežku. No a zistili sme teda aspoň, ja som teda zistil, aspoň na moje prsty som zistil, že táto kolobežka podľa mňa nie je úplne najlepšia, pretože strašne má vysoké rajdy a nedočahnem prstom na to, čakujte to. Vrával som, že by tam možno trebalo nejaké tie boty, čo myslím, že by mohlo trošku zlepšiť tento problém, ale stále tá kolobežka je podľa mňa dosť vysoká a neviem, či ja mám malé prsty, ale po týmto videom s finger kolobežkou som mal celkom dosť veľa komentárov o tom, že existuje aj finger BMX. Ja som vraval, že finger BMX poznám, poznal som to ešte zo svojich brutálne detských čas, existovali aj fingerboard, ale bolo to skoro nedostupné na Slovensku. Kolobežky sa mi zdá, že neexistovali vôbec, tedy kolobežky v podstate ani freestyle neexistovali, mám pocit. A ja som si povedal, že teda mohli by sme to vytestovať, že aká je takáto finger BMX. Kdežto zrazu sa objavili naši dobrí kamaráti zo Spineo. Spineo, určite ich poznáte, kedysi sa volali korčule.com, teraz sa už rebrandovali na Spineo a zo Spineo sme mali korčule, kde sme sa učili korčulovať aj spolu s Paty a presne oni zo Spineo teda nemajú len korčule, ale majú tam aj takéto zaujímavé veci, ako sú napríklad tiež kolobežky, čiže takúto kolobežku kúpite na Spineo a kúpite tam aj samozrejme fingerboardy plus nejaké rampy plus ďalších milión vecí. No a práve oni sa mi teda rozhodli poslať aj takúto ďalšiu fingerbež, čo je vlastne finger BMX, na čo som teda zvedavý, že aké to vlastne bude. OK, sáčky. Ďalší sáčok. Je tu toho fakt, že hodne veľa. Máme tu nejaké nálepky. Naozaj veľa, veľa, hrozne veľa nálepiek. Že ty vole, poriadna dávka nálepiek. Možno keby chcete, tak môžem niekoho vybrať. A všetky tieto nálepky niekomu darovať, pretože ja tieto nálepky nevyužijem. Mám ich tu už extrémne veľa. Spineo nálepka, let's go, čekuj to. Tak to je zaujímavé. Čekuj to. Ja som pri kolobežke vravel, že som nevedel zohnať topánky. Čekuj. A máme tu takéto topánečky, takže tu máme takéto naložené tenisky, normálne, že je replika a to, s týmito vlastne vieme potom v podstate aj na tej kolobežke jazdiť. Akože dosť dobre to vyzerá, fakt to pekne vyzerá, úplne naložené podľa mňa vyzerajú. Ja sa do topánok nejak extra nevyznám, takže neviem presne, aký typ to týchto nájok je, ale musím povedať, že vyzerajú naozaj dosť pekne. Potom tu vidím takto hodené, neviem prečo sú tam hodené, asi to kuriér nesol balík, tak to asi trošku rozbil, neviem prečo. Tu mám ešte takéto modré, vyzerajú epic, takže aj takéto topánky v podstate nájdete na Spineo. Na všetko vám dám samozrejme link. Okej, takto to vyzerá naozaj huste. What? Riadna krabica, normálne, že krabica od topánok, 8,5, Nike Air Jordan 3D, čiže v podstate tie topánky si môžem takto zobrať, takto ich tu pekne uložiť. Tak to je dosť pohodičke, tak to je rovno odložím. Máme tu ďalšie topánky, ty vole, tak tieto vyzerajú fakt, že až vesmírne, absolútne netuším, čo to je zač, tieto sú naozaj nejaké real tenisky, ale pravdepodobne áno. Plus pozerám, že tu sú ešte aj takéto krúžky na kľúče. Asi tie tenisky pravdepodobne si viete dať potom na kľúče. Čiže ich buď ich viete používať podľa mňa buď na finger kolobežku, alebo na finger BMX, alebo niečo. Alebo si ich v podstate iba takto zbierať. Mať ich buď na kľúčoch, alebo ich mať proste zbierku. Čo je dosť halus. OK. Blunt. Nejaké náramočky. OK. A toto, ak sa nemýlim, tak by to malo byť jak škatula, do ktorej si môžete tie tenisky v podstate dať ako na výstavu, že budú v takéto škatule. Ty kokos, tak to bude, to je hust. Hej. Čiže to dám nejak takto. A tak. OK, tak to vyzerá naozaj luxusne. To je husté, what? Neviem, či by som to zrovna ja zbieral, ak je tu niekto, kto
naozaj veľmi rád zbiera tenisky a zbiera takéto fashion veci, tak podľa ma toto môže byť tiež celkom zaujímavý koníček, má takéto finger tenisky. Ja som sa tu dosť opustil nad tými topánkami a tými vecami, ale zabudli sme na jednu podstatnú jednu vec, na ktorú som sa tešil najviac. V krabici máme samozrejme BMX-ku, finger BMX-ku, čekujte to. Je to značka Kult, čo veľmi dobre poznám tieto BMX-ky, majú tam ešte aj Sunday. Toto je, ale ja som si zobral proste Kult, lebo Kult je naozaj celkom dobrá značka a mám ju rád. Páči sa mi, ako to vyzerá, tak som si zobral túto v bielej farbe. Čo pozerám, že nie sú tu Peggy, čo ma dosť mrzí, že tu nie sú Peggy. Oh, god damn, škoda, že tu nie sú Peggy. Možno sa dajú tiež dokúpiť, mali by sa dať dokúpiť niekde, možno aj na Spineo tiež. Idem to vybrať von. Yes. Aha, toto normálne, že funguje aj pedále s tým, tak to som nečakal. A ide koleso s tým normálne zároveň. Ty vole, kebyže ide ešte aj brzda, tak to skapem. Čo asi ale nepôjde, to pochybujem. Ale vyzerá to naozaj dosť dobre. OK, takže nejako takto vyzerá naša BMX-ka. Podľa mňa vyzerá naozaj dosť v pohode. Akože ako replika nejakej klasickej BMX-ky vyzerá naozaj fajn. Balení tohto sme nemali žiadne napríklad ani akéby náradie alebo nejaké náhradné diely alebo niečo, ako tomu bolo aj ku tejto kolobežke. Čo týka toho celého materiálu, tento rám tohto bicyklu je v podstate úplne rovnaký ako táto kolobežka, čiže taký kov. Proste je to naozaj dosť tvrdé. Zaujímavý prvok je tu aj táto brzda. Čo je smutné, že to nejde nejako cez twister nejaký zo spodu. Neviete otočiť proste jeden bar spin. Iba do jednej strany viete otočiť bar spin. Keby ho chcete dať do druhej strany, tak ho neotočíte celý. Vidlica vyzerá byť taký trošičku plast. Vidlica vyzerá byť plast, aj keby to... Hej, to vyzerá byť plast, ostatné je taký kov. Páči sa mi to, že normálne viete akýby pedalovať s tým, že to vlastne normálne funguje, že normálne pedalujete a sa koleso točí. Vždycky som chcel, keď som bol malý, mať toto doma a sa s tým môcť hrať, lebo ja som bol fanúšik bicyklov. Malo by sa s tým jazdiť dosť podobne ako na kolobežke. Tieto dva prsty používate na rajdy, čiže prostredník a prsteník si dáte sem. Samozrejme nemáte prsty akýby na pedáloch, ale máte ich akýby tak hore vyššie. Bunny hop samozrejme jednoduchá vec. A nejaký tablík. Čo mňa zaujíma, že si tam dá spraviť proste telip. A počkaj. Tu myslím, že nastáva problém. A to je ten, že keď chcete otočiť telip, tu keď máte prst na tých rajdoch, sa vám ten bicykel zasekne o sedačku za ten prst, ktorý tam máte a potom vlastne vám to nevie prejsť, čiže proste neviete otočiť telip. Keď to držíte. A čo mi teda napovedá to, že ja som pozeral predtým ešte nejaké tutoriály na to, že ak chcete robiť tailwhip, tak je veľmi dobré alebo veľmi prospešné si odmontovať sedačku. Dal som tú sedačku preč tak, že som ju v podstate iba vyťahol. Teraz by to nemalo až tak teda vadiť. No jasné. Prichádzam na ďalší problém, ale do jedinej, do ktorej strany môžete robiť tailwhip, je akéby pravá strana, ktorá mne absolútne nie je prirodzená. Vôbec to neviem tak dobre kopnúť ako do tej ľavej. Potrebujem spraviť to, že tú brzdu normálne stále odpálim. Ja keď som jazdil na BMX-ke, tak som tiež nemal brzdy. Nemal som ani prednú, ani zadnú a brzdil som tak, že som vlastne dal nohu do kolesa. Dostal som v podstate novú hračku, ktorú absolútne hneď že tuningujem. Tak. No a teraz budem točiť telipy ako frajer. Tomu ver. Reálne neviem prečo, ale najviac sa aj tak teším proste z tých tenisiek. Tie tenisky sú fakt že epic. Fakt úplne brutálne sa mi to páči. Povedzte mi, či sa vám to páči tiež alebo nie. No takže ono to celkom dosť reže, keď si to dávate na prsty. Ale nejako takto by to malo vyzerať. Že si dali takto vždycky, že skate do ruky a tak išli. A taký edit spravili s tým normálne, že jak proste týpek išiel. Tak to si čo viem sadol. Jaj počkaj, aha. A ja sa čudujem, že prečo to tak krivo vyzerá. No jaký frajer, povedz. Pick it up.
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and giddy up. Okay guys, a tým pádom to by bola strana všetko na to videjko. Takže ak sa vám páčia takéto veci ako takéto topánky, fingerboardy, fingerscoot, finger BMX, takéto fingerboty, alebo dokonca aj rôzne iné veci, nejaké skill, to je tiež ďalšie veci, korčule. Ešte dole na link, v popise máte tam link na Spinner a konkrétne všetky tieto veci. Ak vás to zaujíma, tak tam určite nájdete nejaké tie zaujímavé veci, ktoré vás proste budú baviť a budete to chcieť. Takže ešte na link v popise na Spinner. A to je bola strana všetko na to videjko. Ak sa vám videjko páčilo, tak tam pasíte poriadny like a dajte mi vedieť do komentárov, že či by ste chceli ešte nejaké ďalšie videá s týmito finger vecami. A to je bolo teda všetko. Tak sa, priatelia, majte. Jo a čaute. Peace.